Čaute, dneska si ukážeme diel, v ktorom bude pás na Greyferov. Je to tak, že zničíte blok a on vybuchne TNTčkami. Potrebujeme pressure plate, železné dvere, redstone torch, TNT a čestku. Takto a nejaký dom. Takto si položíme dve železné dvere. Sem si dáme nejaký ten pressure plate. No. To sa buglo, tak dáme takto a no, tu si dáme nejakú čestku. Osvietime tu a železné dvere na to, aby sa, no tuto už prešepli nedávajte, aby sa nedostal von. Sa to dostať musím. A nejaký blok ešte na to a tuto si dáme na to, na tie na tie čestky si dáme nejaký ten blok a aby sa do nej nemohol dostať a tuto si dáme na tie bloky dozadu za tvář tomu takto dva torče redstoneové. Za to si ešte položíme nejaký ten blok redstone, navedieme ho na jeden a dáme ho takto dole. To nevychádza, nevadí. Tuto dáme ďalší blok a to zase redstone torch. A ten redstone torch napojíme na redstone a ten redstone napojíme na nejaké tie TNTčka. Tie môžeme dať aj do zeme pod ten dom. Aby vybuchol. Môžeme to dať do obidvoch strán. Tak a teraz, ak chcete, môžete si to nejako zakryť a keď pôjde Greyfer, tak pôjde dovnútra, ktoré sa mu zavrú, takže nemôže vyliesť a potom keď bude chcieť otvoriť tú pokladňu, či čestku, čo to je, musí zničiť tieto dva bloky a keď to zničí, tak sa zapáli TNTčko, on sa nedostane a vybuchne. To by malo byť pre dnešok asi všetko, uvidíme sa na budúce, čaute.